Tak ahoj Miška, nachádzame sa na zastávke Kamenné námestie s Ičkom a proste to je úplne taká super vec, ktorú ti musím ukázať. Pozri na to. To je taká obrazovka a ona je to v skutočnosti reklama na Niveu. Pozeraj to. Tak. No, tak proste pozri, tu nám ide električka za chvíľku, mŕte ľudí a tu je taká akože telka a tu môžeš tam kúkať. Dobre, ale inak sa zvráždime. Áno, maj sa tam pekne. Nás súpujeme domkov, čau čau. No a už sa nám vráť, ahoj.